Čaute, čaute. Zdravím všetky múdre, milé bytosti, ktoré nás sledujete. Držím tu teraz práve nechtík. Urobili sme si taký maličký test s týmto zázrakom. Priateľka má dnešného dňa brutálne vychodené nohy. Mala také odreniny zozadu na nohe a je to až do krvi, čiže fakt akože je to dosť. A urobili sme teda takýto test s týmto zázrakom a zajtra vám dáme vedieť, ako to funguje. Natreli sme to nechtíkom a ja vždycky hovorím, že keď sa niečo natrie nechtíkom, že to do druhého dňa to je vybavené, takže toto by sme mali. Dneska sme boli na Orgovan, sme vám slúbili, že vám teda ukážeme niečo. Zatiaľ náš postup, tu aj takúto nádobu nám dala naša mama. Tuto skončí, dúfam, že nejaká esencia z toho Orgovanu. Takýto nádobiček by sme potrebovali viacej a ich budeme mať. Aj vlastníme viacero takýchto nádob, takých väčších. Momentálne tam máme nejaké huby, máme tam aj nejaké bylinky. Budeme tam dávať teraz ešte aj tento Orgovan. Ale uvidíme teraz, že akým spôsobom teraz pôjdeme, lebo nevieme teraz momentálne, že či ten Orgovan budeme spracovávať alkoholovým výluhom, či to urobíme skrz nejakú masť, alebo či to spravíme normálne, že to zamrazíme, počkáme, zistíme, aký najlepší spôsob by na to bol a potom sme to spravili. Ďalšiu vec sme sa snažili zistiť, že keď to zamrazíme, že či tá aroma náhodou sa nezničí. Možno keby sme to spravili, že šokovo, že by sme to šokovo zmrazili, len my šoker doma nemáme. Šoker je taký prístroj, ktorý spraví v podstate z toho, čo idete robiť, zamrzne buď to mäso alebo tá ryba hneď. To znamená, že keď máte rybu alebo nejakú bylinku alebo niečo podobné, tak keď mrazíte v mrazničke, tak tie kryštáliky ľadu, tým, že vlastne vy tú vodu mrazíte, tak sa rozpína tá voda a trhá a ničí štruktúru toho, čo mrazíte. No a šoker to spraví tak rýchlo, že on miesto 2 hodín to zamrazí za 10 minút a tie kryštáliky vody sa nestihnú rozpínať a zničiť tú esenciu alebo chuť buď tej ryby alebo tej rastliny alebo to, čo robíte. Čiže šokovo by sa to dalo, lenže v tejto mrazničke zatiaľ moc neverím. S niektorými rastlinami, čo sme pracovali, sa to dalo, napríklad taký jasmín, ten bol stále voňavý ešte, baza, to bolo úplne aj nové, baza tam má tak strašne silnú aromu, že to sa hádam ani zničiť vôbec nejako nedá. No a ešte k tomu nášmu postupu, teda tak náš postup by sme robili tak, že my si vždycky overíme, ale budeme vedieť teda, kedy je najvhodnejší čas zberu na nejakú konkrétnu rastlinu. Potom následne sa poradíme s našimi bylinkárkami, kde sú najlepšie poznatky, ktoré túto pani Kopačová alebo náš tento bylinkár dal dokopy. A teraz, prečo som chytil tieto knihy, keď máme internet v dnešnej dobe, máme umelú inteligenciu a všetko možné, hej. A ja to teraz vysvetlím. Používame Gemini, umelú inteligenciu, alebo Codepilota, ale ten Gemini je už niekde úplne inde. A Gemini vie odpovedať naozaj na všetko. My sme sa dneska pýtali Gemini, ktorý sám povedal, že tie postupy, ktoré v podstate my by sme išli robiť, že sú dobré, lenže dokonalý postup na ťažbu esencie z Orgovanu je veľmi, veľmi ťažký a Gemini sám ako umelá inteligencia povedala, že je to takmer nemožné spraviť. Ja zase verím tomu, že to možné je. Je viacero ciest, dá sa to robiť tak, že urobí sa výluh buď teda v tom alkohole, alebo sa urobí výluh v oleji. Ten olej takto sa môže spraviť buď takým spôsobom, že sa bude nahrievať spolu s tým kvetom, alebo jednoducho ten kvet sa vysuší, naparí, zaleje sa olejom a nechá sa prekvapkávať. Že je viacero spôsobov, potom sa to vydestiluje, alebo sa to môže dať rovno tak, že sa to dá rovno tie kvety sa dajú do vody, oleja, alkoholu.
na strašne, keď nechcete mať akože volať požiarníkov, tak na strašne miernej teplote, ani nepoviem, že ohni, ale tam si už naozaj nemôžete zahrávať, tam musíte na strašne nízkej teplote to v podstate nie že variť, ale nahrievať, aby tá esencia z toho alkoholu, a teda z tej bylinky a z toho alkoholu prešla potom do toho oleja, následne sa v podstate potom alkohol odparí. No, alebo potom sú zase ďalšie postupy. Dá sa to robiť aj takým spôsobom, že alkohol samotný jednoducho vyluhujete v tom tú danú rastlinu a máte extrakt, hej. Alebo to viete potom ešte ďalej destilovať a mať ďalšiu arómu. A my ideme teda zistiť, že ktorý je najlepší. Tuto máme orgán, ktorý sme si mohli natrhať. Teda my sme našli teda viacero druhov toho orgovánu a vidíte, že tunák je jeden druh. Hej. Toto je, tuším, tiež jeden druh, je to vidno. Teraz vám ukážeme iný druh. My ešte úplne presne prezistíme, hej. Veľakrát sa stávajú aj také veci, v podstate to sú všetko orgovaní, druhy. Takže veľakrát sa stávajú také veci, že nejaký kvet je úplne podobný ako ten druhý. Nazýva sa trochu inak, má úplne rovnakú vôňu, chuť, vzhľad, používa sa na to isté, ale vyskytuje sa v rôznych krajinách a nazýva sa inak. V Ázii sa napríklad používajú jasmíny asi 3 druhy a na Slovensku sa používajú tiež, tuším, 3 také najčastejšie. A v podstate všetky majú rovnaké vlastnosti, len napríklad rastú v iných trsoch trochu. Niektorý jasmín máte taký, že je vetvička, kúsoček a potom máte zase trsy. Hej? Čiže ktoré vysia takým spôsobom, môžete ho sťahovať dole, tie sa najlepšie dávajú dole, čiže je ich viacero. No a hej, čiže tu máme takýto druh a zase ďalší druh. Hej? Vidíte, že tento je trošičku svetlejší a voňavší dokonca. Čiže máme tu tých druhov viacero a ešte jeden sme chceli vám ukázať, no ja tu nájdem jeden taký kus, pozrite sa, toto je ten najkrajší na pohľad, hej, vidíte to, že on je taký strašne fialový a vonia nádherne. No a čo sme si my teda všimli, keď sme zbierali tieto orgovány, je, že úplne najlepšie, alebo toto je jeden z tých najvoňavších napríklad, čo ukážem, hej. No a tie úplne najvoňavšie, ktoré sme videli, alebo teda zacítili, boli tie, ktoré boli tie najmenej nápadné, že by ste ich ani nešli trhať. To boli také orgovány, ktoré vyzerali, že tam skoro nič nie je, že je tam len pár kvietkov a že sú tak vysoko a že ten strom je taký chudobný, lenže keď ste k nemu došli, tak to malo povedzme, že 10-krát silnejšiu esenciu ako tento krásavec, hej. Že naozaj, že ja ako cítim tú vôňu nádhernú, len keď sa toho nadýchnem, tak cítim ešte, ako keby som tam takú trošičku tú čerstvosť, tú vodu, tú vlahu tam cítil. A potom tu máme tieto blečie. Toto je úplný masaker. Tento bledý, ten je strašne silný, strašne aromatický. Toto keď skončíš v nejakom mydle, tak to akože utekajte z tej kúpeľne, lebo ten orgován vás chytí ešte niekde. No a potom tu máme tento, strašne krásne vonia a povedal by som, že tá vôňa z neho
sa bude ťažko zachytávať asi, lebo som cítiť tú vlahu. No a teraz, či to budeme sušiť, alebo ako to budeme robiť, tak to už je v podstate momentálne na výskume. My vám ukážeme teda, ako ďalej do toho pôjdeme. Slúbili sme vám dneska orgován, tak máme tu orgován. Výsledky vám potom ukážeme. Zajtra takisto pôjdeme niečo zbierať, alebo sa zaoberať, skôr nezbierať, ale skôr dokupovať veci na výrobu týchto vecí, čo chceme vám my teda ukázať. A to by bolo z mojej strany asi všetko. A držte nám teda palce, aby sa Maruške tie nožičky zahojili. A pekný večer, a pekný a voňavý večer vám prajeme.